Zimný štadión Ondreja Nepelu je pripravený na udalosť, vďaka ktorej sme si aspoň trochu skrášlili miesta, ktoré by ďalší čas zostali bez povšimnutia v našom hlavnom meste. Napríklad samotný štadión za povšimnutie rozhodne stojí. Aha. Majstrovstvá sveta 2011 IIHF sa teda odohrajú v tomto modernom a reprezentatívnom hokejovom stánku. O tom, ako vznikal, čo ako vyzerá, prečo je to tak a nie inak, nám viac povie jeho architekt Dušan Fischer už v niektorom z ďalších videí na fanradio.sk. Ešte ponúkame pohľad aj do kabíny slovenskej hokejovej reprezentácie. Inak bude patriť slovanistom, ale premiéru má reprezentácia.